Vy ste videli dnes aj prezentáciu, prišli ste sa sem pozrieť. Aký je váš názor na tento nový typ písma? No, ja som milo prekvapený a najmä tou technológiou uchytávania tohoto písma, pretože ja s odlievanými písmenami robím viac ako 20 rokov, pôvodne ešte skôr s talianskými, pokiaľ firma AEV nerobila odlievanú technológiu, tak toto je, myslím si, taký revolučný zlom v kamenárskej práci, pretože je to mimoriadne, by som povedal, progresívna technológia, čo sa týka uchytávania vôbec toho písma. No a myslím si, že výrobca aj mimoriadne úspešne zvládol dizajn. A tak predpokladáme, a ja osobne chcem veriť, že bude to mať veľký úspech. V minulosti vznikalo veľa problémov pri inštalácii takéhoto typu písma. Zložito sa muselo vrtať, mnohí kamenári potom od tohto upúšťali a vyberali si iné formy, ale myslím si, že táto nová technológia prinesie veľký krok dopredu a uľahčí vo veľkej miere kamenárom inštaláciu tohoto kovového písma. Uvažujete v budúcnosti teda aj nad používaním tejto technológie? Áno, uvažujeme o tom, lebo to vrtané písmo, ten zákazník ako vidí na tom cintoríne, že už je použité niečo iné, takže používame to klasické ich písmo, čo bolo to vrtané, lepené. V podstate to by sme nahradili týmto len lepeným písmom. Na základe čoho vás vlastne upútal tento typ písma? No, upútalo ma to, pretože tá pracnosť, na rozdiel od tých pôvodných technológií, kde bolo treba zhotovovať šablóny, či už vo forme papierových šablón alebo cez počítač, a potom rozloženie toho písma v tom priestore tej pomníkovej plochy a potom samotné vrtanie. Pri tom vrtaní stávali sa žiaľ aj profesnejších kamenárov, že niekedy sa pomník dokonca poškodil, musel sa znovu zbrúsiť a znovu vyleštiť, pretože tie vrtáky prakticky niektoré kvalitou neboli až na takej úrovni. Pri práci sa mohol zlomiť a tým, že sa zlomil ten vrták, poskákal po tom pomníku a už to proste sa nedalo expedovať, takže sa to muselo znovu zbrúsiť, vyleštiť. No a u tejto technológie nič také nehrozí. To doplnenie na tom cintoríne to je veľmi jednoduché, lebo sa tam musel, kedy keď sa to bolo vrtané, tak sa tam muselo brať elektrika, vrtačka, lepidlo a teraz jednoducho zoberete šablónku, očistíte, nalepíte a dovidenia, idete domov. Prakticky môžem tam prísť pešo na bicykli a túto prácu tam jednoducho vykonať a kvalitne. No. Nakoľko ste teda oboznámení s tou samotnou technológiou? No nakoľko firma AMV ako nepodceňuje nič, že už boli predtým 2 návštevy u nás v Zlatých Moravciach. No a videl som, čo to písmo dokáže, keď už je nalepené. Teraz som sa oboznámil s tým, ako sa to v podstate aplikuje v praxi a myslím si, že to oboznámenie na tých 70% mám. Ešte chcem si spraviť sám pokus a potom by som povedal, že som pripravený. Videli ste, že toto písmo, lepenie tohto písma aj odoláva rôznym podmienkam? Áno, videli sme tie laboratórne pokusy a som skutočne prekvapený, lebo boli tam aj tie zmrazovacie cykly, čoho sa najviac my kamenári bojíme, že tam sa to niekoľko 100, možno 1000-krát opakuje to zamrznutie, odmrznutie a to je ten problém toho. No a keďže tie laboratórne pokusy, ako bolo vidno aj z videa, sú skutočne na dočakávanie, že bolo to zmrazené, potom to bolo dokonca varené, čo taký stav na cintoríne nevznikne a je to aj bez vizuálnych, aj kvalitatívnych zmien, takže verím, že to bude na prostom poriadku. Je možné, že budete aj vy používať túto technológiu? Ako som už spomenul, my sa zaoberáme veľkoobchodom, takže my nie priamo, ale samozrejme všetkým našim odberateľom budeme odporúčať tento nový typ písma. Máme to už odskúšané, lebo my sme si urobili už ako také menšie testy a je to dobré. A odporúčame to ľuďom a začíname s tým robiť. Samozrejme sa stretneme s tým písmom dennodenne v našej praxi a myslím, že to písmo Elegance bude veľký prínos pre kamenárov z toho dôvodu, že tá samotná manipulácia a osadenie toho písma ma zaujalo najviac. Samozrejme áno, pretože a zvlášť aj ten typ písma je niečo nové, ten dizajn a
pretože sú tam napríklad, väčšinou sa uberali aj tie talianské firmy v predchádzajúcich rokoch, že vyrábali len druh písma, keď aj v iných typoch písma, ale vždycky to bolo vo väčšine písmo veľkými písmenami. A tu v tomto prípade sa použije proste aj tá gramatika taká, že počiatočné písmeno je veľké a ostatné písmená sú malé, ako tlačené. Takže to je tiež také by som povedal, taký progres. A práve som hovoril s majiteľmi, než som sem prišiel, že až sa bojím, že sa to uchytí tak, že už to bude potom všetky písmená zájemné nové zámky, pretože je to určite niečo nové a také, čo aj očakávame.